Takže čaute, tu je Duke a vítajte znova pri Vovku. Zaplatil som si ho. Konečne sme vyriešili ten problém s genitalom a ako kúkam, asi mám už plný počet honor pointov. No. Pane míňa za chvíľu. Mám sem pečky. Niekedy vidím, že asi to bude beznadené, keďže ideme, teda bezvýznamné, keďže ideme do Pantary. A sme momentálne v Twilight Highlands, do XP-me Warlocka na 8.5 a ideme do Pandarie, čiže videá z WoWka by mali byť častejšie, čo si aspoň ja myslím, že je super. A stala sa mi taká vec, že som sa hrabal doma v starých veciach a našiel som si moje TCGčka staré. A našiel som tam 4 loot karty. Ako prvý loot mám tohto peta, tohto Landro Lidl XT. Tých som našiel dvoch, tak som jedného predal za nejakých 10 000 goldov a som si kúpil najrychlejšie lietanie a tohto mounta. Musím tu rozcvičuje panak. No tak tohto mounta, to je z guild reputácie a nejakých goldov. Ďalší peč, čo som si lootol, je tento. Kde je? Tento. Gregarious Grill. Vyzerá ako imba, dá sa použiť do pet battlov. Takisto ako hand and little, neviem čo. A ďalej som si lootol tohto Night Server kaba. Aký sexoš. Oh, so cute. No, to je jedno. Dáme preč, tebe dáme preč. Čau. Ok, a posledná vec, čo som lootol, je Pad of Scenarius. To robí to, že na 5 minút sa okolo vás spawnujú také kvetinky a vyzeráte ako buzerant proste. No tak. Ja, čo som pozeral, tak video z Minecraftu malo celkom skúšnu úspešnosť, tak neviem, či chcete, aby som aj to točieval častejšie, alebo ako, Rayman, neviem. Assassin's Creed, nie, tiež neviem, lebo proste... Neviem, no. Tie sidequesty možno z toho lesa, ale ináč tam není toho moc. Neviem, je to na vás, napíšte mi to do komentov, keď chcete, aby som točil niečo. A keď tak niečo iné máte, čo by ste chceli, aby som točil, tak mi to napíšte. Lebo ja nechcem nič také, čím by som kopčil, lebo by ma niekto zjedol zaživa. A viete prečo nemením? Lebo ja mám ten glyf. Haha! Vidíte, to si môžeme dať. Čo nekričíte, more? Kde to je? Kde to je? Kde to zmizlo? Ne, to dneska skončilo, alebo ako? Počkaj, pozriem kalendár. Ale vy padni, dnes je druhého. Druhého. Áno, dneska to skončilo a začal Dark Moon Fair. Sakra! No a mohli sme mať viacej expo, to keľu. Lebo bolo 8. výročie Vovka, no a... Boli zvýšené XP, keď som mal tú tabarnu, sakra, no nevadí, no. Prežijem nejakým spôsobom, dúfam. What can I do for you? Have a good one. See you later. No, teraz vám ukážem toho sexy mounta. Je sexy. Ja viem, že každý z vás ho asi pozná, kto hrávate WoWko. A mne sa strašne páči. Ešte naše toho prístroj vyzerá brutálne. Tu dva je taký... Malý. Taký jedel. Čo máte zostať? Som sa nepozeral. Mantku a... Presne s agilitom, super, úplne steším, to je worth it. Oh.
Tady je trošku. Počkej, tam ještě jeden, který jsem si nezobral. Tak poklasíme tu cestu tam. Tak keď dojdem do Pandárie a tam jsou 100 000, nič. Kdo pozerává Swiftyho, asi tiež umrel, keď viděl to, že Swifty myslel další one-shot makro, s kterým zabil 93 milionový damage. What the f... To bylo něco uber epic. Musíte v tom stát. Kam se trefuje? Ha, 51k, čo? No ještě, akorát ty. Já se to úplně hecem na 40k. A to asi tam už nějaký mám HP. A on si má určitě začne dávat. Jako... O, legečko, jdeme. Máme. Eye of the Storm, to bude rychlý fail asi, jako vždy. A tak čo už, no, je to zdravé. Lebo já si čítám komenty, nemám jich veľa, takže si jich čítám. A veľa... Teda, veľa. Nemám jich veľa, ale veľa jsem spísal. Taká väčšina písala mne aj do súkromných správ, že by som mal točiť aj BGčka za Varlocka. Čiže, ja jo, my už hráme, že mi to iba bugu a neukazuje mi to zóny. To je... Takže ste mi písali, aby som točil BGčka, tak ja to budem robiť takto, že počas expenia si hodím random. Tak, sakra, zas mi to nedalo, ja to môžem. To zabije, to zvěra vymrdané. Zabije, to bys pohledal. Dáme back, vypadni. No a tenhle to nebude. Sakra. No bo, nevím prečo, ale... Niekedy se mi stane, že dám Shadow Fury, on mi sice dá... cooldown, že už jsem možný, nevím. Že mi to on nějako... No dobré, tak já si ho podám. Prde. No pojď. Ha. Boom. Je tam. Dodal, dal jsem ho já. Dal jsem ho já. Kde jsem tak dolů? Nedal, to bylo asi, že jsem posledný, jsem došel v polke hry. No, no, to bude fail, jak jsem hovoril. Nebo pozrite se na skóre a zjistíte, proč. Thank you.
super. Healujem sa a umrel som, lebo ich tu bolo 500 miliónov a my nemáme healera. Super. Ježišmarja, to milujem. Jo, mega! Ježišmarja. V poslednej dobe som vyhral iba Isle of Conquest. Ale nejaké to VSG. Však obsadzovať na raty basic vlajky, ty. Okej. Okay. Mne hojol supermauta. Ja im aj takéto letanie na druidovi, úplne by som umrel za seba. Snažím sa tak hodím. Jo, mám jedno a to padli dvaja. Super. KF-ku mi funguje, takže to robíme takto. Čo ja furt bejaš hore? ...51 000, kam. Pôjde. Ty vole, oni sú jak splašení. Neže, jak oni sú splašení. Ešte jedno. I need to get closer. Bože, môžu oni takto utekať, veď to je hrozné. No poď. A nič, do prdele. Nech nás chlap, podľa mňa určite z hentoho, čo utekol, by to padlo. Tak to odovzdáme. Ešte porobím, to je rýchlo. Čo to tu máme defendovať, že? What can I do for ya? See ya soon. Áno. Tu si odzujmujeme. Sme videli.
druidom, ty vole, som tu behal jak retardovaný a tunak. Mrt, díka. Už ani nikdo nechybá. More a prostě s druidom úplně utekám, úplně všetko se snažím zavýporat, na to jde úplně rozmrdat, jsem se musel healovat. A tuto, Ika. Ika. Je tam. Tak ještě jen to jedno. Ty šoldre chcem, bo tieto vyzerajú už otrasne. Vyzerám tak strašne stereotypne. No ne, že s týmito by som vyzeral nejak inak, ale... No jaký strašus. To je jedno. Dobre, takže dúfam, že sa vám tento diel Vovka ľúbil. Za chvilku sa ide do tej Pandárie a určite natočím aj ten blink pred tým, ako z 8.4 dáme na 8.5 a urobíme celebration. Takže sa majte a napíšte do komentov teda, či by ste chceli, by som točil, tak sa majte. Čaute.